Rádio ladíte doma, v práci, ale aj v zahraničí v práci, ako napríklad chalanisko menom Marián Žonda. Akurát nie vždy v práci tento Mariánko môže počúvať, lebo niekedy skutočne nemá čas. Obsluhuje totiž anglickú kráľovskú rodinu. Marianovi volám do Londýna. Majko, tak koho všetkého si už obsluhoval? Princa Filipa, následne deti, Anna, William, Charles. Všetci v podstate z kráľovskej rodiny okrem kráľovnej. A oni voňali? Tak. Ale hej, pripravili sa. Počuj, je to veľká snobarina? Presne tak, ako vravíš, že to úplne všetko musí byť perfektné. Nielen príbory, ale úplne, že stoličky, koberce, no a potom personál samozrejme musí vyzerať dokonalo, ináč okamžite ide domov, pokiaľ je tam neoholený niekto príde, alebo tak. A máš aj akože viacero vecí potom na prezlečenie so sebou, že keď sa náhodou zagebreš od omáčky? Vieš čo, väčšinou na takýchto VIP akciách sa uniforma dostáva, je nejaká špeciálna a napríklad teraz sme mali aj ružovú kravatu, zlatú vestu a mali ich samozrejme viacero, keby sa niečo stalo. A ty si voňal? Ja som voňal najlepšie. No dobre, a čo jedli? Prezrať nám, aké bolo menúčko. Stehno, ryža, kompot? Víšňový. Nie, tak hlavný pochod bol losos s takou peknou ozdobou, zeleninová obloha, ale čo sa týka mňa osobne, tak ja som im neservíroval obed, ja som im servíroval také kanapé, je to po anglicky. Kanapky, také malé, hej, áno. Tiež mám hotelovú školu, vieš. Ale obsluhovala som iba tú manželku Sylvestra Stallona, Bridget Nelson, tuším. No. To bolo môj maximum, ty si postúpil viac. Ďakujeme a známych osobností, nech ešte máš veľa zážitkov, obsluhuj.